Ahojte. Vidíte ma? Dúfam, že áno. Toto sú pozostatky z môjho halloweenského trick or treat ovania. Sú to len pozostatky. Pavúk. A tak som sa rozhodol, že vám ukážem, aké sladkosti v Amerike vyrábajú, predávajú, jedia. Veľmi populárne sú tu M&M. M&M, sú to také lentilky. Potom Skippies. Skippies sú taktiež lentilky, lenže tieto lentilky sú ovocné. Snickers. Crunch. Je to od Nestle. Tú firmu máme aj na Slovensku a neviem, sú to nejaké s kúskami chrunkavej ríže. Takže sú tam kúsky ríže. Áno. Veľmi, veľmi populárny je tu Lickfish. Lickfish je niečo ako pelandrek, lenže v Amerike do pelandreku nedávajú do stredu také kúsky ovocia alebo kúsky ovocnej hmoty, tak ako to robia na Slovensku. A tak ako to robia na Slovensku dobre, pretože tým pádom sa ten pelandrek stáva jedlým. Tieto pelandreky nie sú veľmi jedlé, teda sú jedlé, dajú sa jesť. Dajú sa jesť, ale ja by som viac preferoval, kebyže vo vnútri je nejaká ovocná zmes, tak ako to robia na Slovensku. A chutilo by to určite oveľa lepšie. Potom Starburst. Ja neviem, ako to mám vysloviť. To určite všetci viete, čo to je. A keď neviete, tak to neviete. Najpopulárnejšia čokoláda v Amerike sú Hershey's Chocolate. A tá čokoláda chutí ako nejaká 10-korunová čokoláda z Kauflandu. Vôbec nie je dobrá, keď vám mám pravdu povedať. V Amerike vôbec nejedia čokoládu. Teda jedia čokoládu, ale nejedia aj veľa. A ani sa im nečudujem, keďže najpopulárnejšia značka je tu Hershey's. Oni ani nemajú milku, síce majú Nutellu, ale vôbec im nechutí. To čo je? Veď komu nechutí Nutella? No Američanom. A komu chutí arašidové maslo? A aj mne chutí trošku. Trošku mi chutí. Ale ja mám radšej milku. A tú Nutellu. Tak to by bolo k úvahám. Big Chunk. Toto vyzerá Terrific Chewy Nougat with Peanuts. Nejaký chrunkavý nugát s... pozrite, čo to je. Tak, toto bude aj pre mňa zážitok. To bol zážitok. Chutí to ako starý marcipán. A veľa ľudí počas Halloweenu dáva aj staré sladkosti. Tak, toto bol asi ten prípad. Také kokosové vecičky. Willy Wonka. Neviem, čo to je. Asi to budú nejaké také guličky. Dajú sa. Celkom v pohode. Lízatka. Tieto cukríky sú veľmi dobré. Táto sranda je taká dobrá. Srandovná. No nie je to srandovné, ale je to veľmi dobré vlastne. Počkajte. Mám to otvorím. Ťažko sa to otvára. Asi, že je to staré.
Vyzerá to ako kúsok takej gumy. Ale dobré gumy. Jahodovej. KitKat. Sassy Tarts. Ešte som to nikdy nemal, tak toto bude ďalší zážitok. Čože? To je akože celý balíček cukríku má v sebe 3 cukríky. Ešte také tvrdé. Tieto sú lepšie. No nie sú až také zle. Toto vyzerá ako krovka. Ale krovka to nie je. Toto sa strašne lepí na zuby. A je to zlé. Vôbec mi to nechutí. Keby som to mal zhrnúť, nemajú tu tatranky, nemajú tu milky, nemajú tu ani milarezy, ani kávové rezy, ani kakaové rezy. Ja vlastne ani sladkosti nejedávam. Takže mi to je jedno. To je asi všetko.